Kto ma pozná dobre vie, že na YouTube natáčam videá, ktoré sa mi naozaj stali a aj toto video bude natočené podľa skutočnej udalosti. Na slovenskej scéne máme dominantných chalanov v tomto žánri videí, takže dúfam, že sa vám bude páčiť aj v mojom prevedení. A ak sa vám bude páčiť, tak ma môžete podporiť palcom hore, taktiež odberom a dole do komentáru mi napíšte nejaký ďalší typ suseda, s ktorým máte skúsenosť alebo ktorého poznáte. Ak ma ešte nesledujete na Instagrame, tak to môžete práve teraz spraviť, pretože sa tam chystám robiť rôzne súťaže v najbližšom období a ja si myslím, že už toho bolo dosť na intro, takže môžeme ísť rovno na video. A ešte pivečko som vám priniesla, páči sa. Ďakujem. Užite si to, dovidenia. Dobrý, dobrý deň. Vás dve vajíčka na hlavu nemáte? Nie, nemám. Aha, dobre, ďakujem, dovidenia.